Prosila ťa, aby si to nerobil. Ale mňa nezaujíma, čo je v tom liste. Synček, všetko má svoju príčinu. Jej rozhodnutie je možno to najlepšie, čo sa ti mohlo stať. Rozmýšľaj. To, čo ťa zdržalo v Mexiku, kvôli čomu si chcel nechať školu, bola ona. Kvôli nej si sa chcel všetkého vzdať. Ale ako vidím, ty si pre ňu nebol dôležitý. To nie je pravda. Hoci to veľmi bolí, synček. Jej slová jednoznačne dokazujú, že si bol pre ňu len letnou láskou, nerozumieš? Je práve so Seňorou Carmen. Stojí tam pred domom a číta ten list. Seňora, vyzerá veľmi smutný. Máš ešte pravý list? Áno, áno. A mám ho tu. Prečítaj ho, prosím. Chcete, aby som ho prečítala do telefónu? Áno. Tak dobre. Počkajte chvíľočku. Iňaki, láska moja. Veľa som premýšľala. A už som sa rozhodla. Ty si zmenil môj život. Som taká šťastná. Nebude to vôbec ľahké. Budem však na teba čakať, kým to bude potrebné. Lenže teta Carlota by mohla ísť za tvojou mamou. Pretože nechce dovoliť, aby som sa vydala. Mám pocit, že mi ťa ocko s mamou poslali rovno z nebies. Pretože nikdy som nebola šťastnejšia. A preto tvoju ponuku prijímam. O áno, chcem sa za teba vydať. Stretníme sa dnes popoludní v parku. Utečiem z hodiny, aby som ťa mohla vidieť. A aby ma teta nepodozrievala. Tak veľmi ťa túžim vidieť. Ľúbim ťa. Paloma. A to je všetko. Spáľ ten list, a to okamžite. Áno, jasné. Urob to i hneď. Chcem, aby po tom liste nezostala ani stopa. Áno, okamžite áno. Áno, bežím do kuchyne. Idem si zobrať zápalky. Počkajte chvíľočku. Už som ho zapálila, señorita. Ďakujem, Arkadia. Zajtra ti pošlem po tvojej neteri za túto láskavosť peniaze. Miláčik. Alonzo, čo sa stalo? Volala som ti na mobil, no vždy sa mi ozval záznamník. Nevyšlo to z Iňaky? Presne tak. Povedal som mu, že ho vydetím, aby zabudol na moju firmu, pokým nezmení ten hlúpy úmysel oženiť sa s tým dievčaťom. Vieš, čo mi na to povedal? Že jeho rozhodnutie nie je na predaj. Za to by si sa nemal hnevať, naopak. Mal by si byť hrdý, lebo vidno, že Iňaky je skutočný muž a že to dievča naozaj miluje. To znamená, že si na jeho strane? Ty vieš, čo si myslím. A to, čo si mi práve povedal, ma v tom utvrdilo. Niekedy si presne taká naivná ako Iňaky. Preto nemusíš na mňa útočiť. Ak si myslíš, že som naivná, v poriadku. Radšej budem naivná, než začatá ako ty. Tvoj syn ťa potrebuje, ale aj bez teba určite dosiahne všetko, čo si zaumieni. Aj svoje šťastie so ženou, ktorú si vybral. Ďakujem. Aké chutnučké. Tieto si vezmem. A priateľovi poviem, že som ich napiekla ja. Áno, señorita. Nech verí, že mám veľa úžasných vlastností. Čo je to? Piekla som ich ja. Je to starý rodinný recept, takže sa nevypytuj, je to tajné. Nevedel som, že rada pečieš. Je veľa vecí, ktoré o mne nevieš. Láska moja, už musím ísť. Musím zariadiť večierok a teba nechcem zdržiavať. Viem, že máš veľa práce. Romina, ďakujem, mám rád koláče. Romina,
Mám k tebe prosbu. Čo len chceš? Obím ma a poboskaj. Áno, láska moja. Ľúbim ťa. Idem navštíviť Kamilu a potom pôjdem do útulku. Nebudem dlho. Áno, teta. Utečiem z výtvarnej a stretnem sa s ní v parku. No dobre, ale prosím ťa, buď veľmi opatrná, áno? Áno. Poprosím Iňakýho, aby niekedy zašiel do útulku a požiadal ťa o moju ruku. Mňa? Áno. Veď si mi ako mama. Ľúbim ťa. Ja teba tiež. Čo je s tebou, Romina? Prečo sa ku mne tak správaš? Čo som ti urobila? Chcela by som sa s tebou podeliť o moju radosť zo svadby. Som pripravená, môžem ísť s tebou na výtvarnú. Nie. Nejdeš nikam. Prečo? Zabudla si, čo si včera spravila? Nie, ale už si ma potrestala. Lenže zrejme to nestačí. Ak si taká odvážna, že porušuješ pravidlá, tak musíš bez odvrávania znášať za to aj dôsledky. Nie, teta, prosím ťa, pôjdem len tam, dobre? Prosím. Nepočuješ? Nepôjdeš nikam. Bože, ako sa teraz stretnem s Iňakým? Možno... Nie, tiež tomu nerozumiem, Iňaký, ale zmier sa s tým. Nemôžem sa zmieriť. Musíš to prijať, Iňaký, daj na mňa. Keď to chceš počuť od nej osobne, potom si masochista. Lenže ja neverím. Pretože viem, že by sa nikdy nemohla takto so mnou rozísť. Učme sa prehrávať, kamoš. Je zrejme, že ťa Paloma opustila. Bolí to, ale je to pravda. Čím skôr to príjmeš, tým lepšie. Mal by si to rozmyslieť. Keď ju budeš prosíkať, stratíš všetku dôstojnosť. Áno, je otrasený, lebo to dievča ho odmietlo. Poslala mu list, kde píše, že ponuku nepríjme. Že jej to je ľúto, ale že sa zaňho nikdy nevydá. To som vedel. Jasné. Keď sa dozvedela, že Iňaký nedostane ani peso, rozmyslela si to. Ešte vždy zmýšľaš o iných zle. A ty si myslíš, že existuje nejaký iný dôvod, prečo sa to dievča nechce vydať za Iňakýho, keď ho tak veľmi ľúbilo? Možno sa zľakla manželstva a... Každé mladé zaľúbené dievča sa túži vydať. Áno, v tomto máš pravdu. To je jasné, že mám. Ale keď ma bolí, že Iňaký teraz trpí, som si istý, že sa z toho rýchlo dostane. Ty sa nebojíš, že sa bude na teba hnevať? Keď pochopí, že som mu urobil láskavosť, bude mi ešte vďačný. Veľmi ma hnevá, že Alonso sa so mnou pohádal, lebo som nesúhlasila s tým, čo urobil. Nemôžem uveriť tomu, že to nechápe. Problémy tohto druhu, Natália, spôsobujú muky. Pocit viny, ktorý ťa bude prenasledovať po celý tvoj život. To je to, čo sa ti stalo, Kristová? Veď mne to už môžeš povedať. To medzi nami bolo už dávno. Natália, rodina ženy, ktorú som ľúbil skôr, než som ťa spoznal. Všemožne bránila nášmu vzťahu a to na nešťastie negatívne zasiahlo do života nás oboch. Prečo? Čo sa vlastne stalo? Kvôli mne spáchala samovraždu. Makarena, ako sa máš? Čo je nové s Palomou? Ach, Kamila, nechcem ti tu plakať, ale nedokážem sa tešiť tak, ako Paloma z toho jej sobáša. Počkaj, Makarena, posadíme sa, dobre? Tuto sa pokojne posaď, tak a teda predsa sa len bude Paloma vydávať. Áno, o pár mesiacov, keď bude plnoletá. Keď už nebude potrebovať od nikoho súhlas. Rozumiem. Paloma je pre teba ako dcéra, a keď sa vydá po takej krátkej známosti, no tak... No, nie je to ideálne.